Ako dlho čakáte? Neviem, tak pol hodinu asi. No tak áno, tak boli oveľa horšie tie podmienky, ale také niečo sa nedialo nikde, však mal prístup všade. A ešte prezeranie, to je úplne chore. Spätko vám vezmu. Občania tohto mesta, ktorí aj dnes prišli na rokovanie mestského zastupiteľstva vyjadriť svoj občiansky a ľudský postoj, sa vás právom pýtajú prečo. Prečo to napokon muselo dôjsť až do takej vyhrotenej formy komunikácie? Títo ľudia si zaslúžia, aby sa k nim pristupovalo ako k občanom mesta. Aby ich hlas bol vypočutý a ich názor, nech už je akokoľvek v rozpore s predstavami magistrátu a časti poslancov, bol rešpektovaný. Jediný cieľ návrhu pána poslanca Žarnaja je, aby sa stav parkovania zrušením rezidentských zón dostal do stavu pred 1.7.2016. Žiadosť pána poslanca Žarnaja, keď ju chcel legitimizovať a predniesť, musí byť predložená v súlade so zákonmi a s rokovacím poriadkom. A chcete to vy? Ale nie, pretože žiadna petícia s podporou tohto návrhu nebola predložená. Máme predloženú jedinú petíciu, ktorá je za zachovanie súčasného stavu a jeho zlepšovanie. Týchto pár hárkov, kde je tých 15 000 podpisov? 15 000 hárkov odovzdáme, až nepovieme. Nie, až vy nám rozkážete. Firma EI má už 4 roky, do dnešného dňa preinvestovala 2,1 milióna eur a postavila pani a dámy 22 parkovacích miest. Pani poslanci, pani poslanky, vy ste nevyriešili parkovanie, ste neprijali koncepciu, vy ste len prijali sľuby a ilúziu koncepcie. A preto sú tu dnes aj občania a preto protestujú a preto nám vznikajú problémy v zónach, tak ako ste viacerí vás povedali. Som po čase a máme tu na dosť kamier, tak môžete ma vypnúť. Vyzývam vás na odstúpenie z funkcie primátora Košíc pre jej hrubé zneužitie. Tento dôležitý post vám už morálne nepatrí. Áno.